vyšťať, vieš? Potrebujem sa niekde vyšťať a nemám kde. Tuto sa však. Idem ešte do parku jednu kamarátku vedieť, do Varina. Hej, veziem mu z roboty. Dobre, už mi píše tu. Dobre. Kurva! Dobre. Čauko. Jo. Já se nevrknout. Ale už píše zprávu. Nedošlo. Co voláme? Já už jsem moc náročný klient. Teď to radši ani nebere. Zkusíme na to druhý.